výhľady a muži Ploštín. Muži Olšavce si vymenili svoje štartové číslo s kolegami z Hankoviec. To znamená, že na 34 nám bude štartovať každý rok a na to spomínajú mnohú smolu. Takže majú šancu stále stať po každom zaváhaní určite víťazstva. Je určite ide aj mužom z Rabského víťazstva. Muži Rabského štartové číslo 33 sú na štartovej čiare a štartujeme. A už je to tu vybehnala trakcia. Sledujeme ako krásne majú vysvietený striekačku do zelena. No, je tohto nádherného stroja asi rozhodilo. Dokonca, čo sa to tam vpredu deje, čo sa to tam deje, nemám zapojenú prúdu.